Počujte, ja som si po dlhej dobe spomenul, že existuje stránka vtipnetrička.sk. Normálne ja chcem si pozrieť, že jak veľmi vtipné to je. Podľa mňa mne príde ako veľmi opovážlivé dať taký názov, hej. Tak dajme si dámske trička. Serem na to budem princezna. Nie je moc vtipné. Môj dnešný plán, rovnaký ako každý deň, vypiť kávu, byť úžasná. Dobre. Zatiaľ nič moc. Niekedy sama nechápem, ako je možné, že na svoj vek vyzerám tak dobre. No, to môže byť vtipné, aj nemusí. 11. prikázanie. Neserte ma. Dobre. Trpezlivosť pre amatérov. Ja sa radšej naserem hneď. Dobre. No tak toto. V pekle majú mňa. Dobre. Dobre. Skúsime narodeninové trička, lebo dámske nič moc. Prečo toto tu nie je, že od najvtipnejšieho cez menej vtipné, najmenej vtipné, vtipy podľa abecedy. Tak tu máme jeden taký vtipek, že tu máme vlastne jedno tričko, ktoré je na každý mesiac. No tak áno, však trička na spanie, poďme ešte. No. A prečo to nie sú pánske? Ja som čakal nejaké proste fotroviny, nejaké mega trble suché veci. Najlepšia som, keď spím. No, všade dobre, ale v mojej posteli je najlepšia. Neverím. Nie som vždy len nasraná, občas aj spím. Ja neprdím. Aha, ja nechrapem, ja prdím, dobre. Nič. Nuda celkom.